Navštívili ste už naše Vianočné centrum? Vedeli ste, že sa nachádza len na skok od diaľnice? Po príchode ku nám zaparkujete na veľkom bezplatnom parkovisku. Potom stačí pár krokov a ocitnete sa v kúzelnom lesíku plnom stromčekov. U nás si vyberete najkrajší živý stromček za najlepšiu cenu. A pozor, ku kúpe každého stromčeka dostanete vianočný punč zadarmo. Vedeli ste, že máme aj vianočné bistro? Ochutnajte naše vianočné špeciality. Domácu kapustnicu, chrumkavé langoše, palacinky či hranolky. Vo Vianočnom centre Garden Team sme nezabudli ani na vaše detičky, ktoré od nás dostanú čajek zadarmo a oplatku, ktorú si môžu sami vyrobiť. U nás nájdete aj drobnosti, ktoré robia sviatky sviatkami. Dekorácie, ozdoby, svetielka, vianočné ruže či ručne robené dekorácie. U nás to nie je len o nákupoch, ale o naladení sa na tú pravú vianočnú atmosféru. Pripravili sme pre vás dokonalé miesto na stretnutie s vašou rodinou a priateľmi. Tešíme sa na vás vo Vianočnom centre Garden Team Vichy.